Toto miesto naozaj má priestory, ktoré pochádzajú z druhej polovice 17. storočia. Nie je veľa podzemných expozícií, ktoré by mohli povedať, že sú naozaj tak staré, alebo majú aj tak rozsiahle priestory, ktoré by prezentovali návštevníkom. Nachádzame sa v Banskom múzeu v prírode v Banskej Štiavnici, ktoré sa nachádza 1,5 kilometra od centra mesta pod vodnou nádržou Klinger. Toto miesto je výnimočné tým, že toto múzeum je vybudované v priestore bývalého banského podniku, ktorý sa nazýval ako šachta Ondrej. Táto expozícia sa začala budovať v roku 1965. Od roku 1974 je otvorená dodnes aj verejnosti. Banské múzeum v prírode je v prevádzke viac ako 50 rokov. Neustále zobrazuje podzemie, a teda priestor, kde sa dobývalo nerastné bohatstvo širokej verejnosti. Banské múzeum v prírode je rozdelené na povrchovú a podzemnú expozíciu. Povrchová expozícia zobrazuje prevažne banskú techniku, ktorá bola využívaná v našom regióne pri ťažbe nerastného bohatstva. Máme tu niekoľko ťažných strojov. Sú tu stroje, ktoré boli pôvodne poháňané parou a neskôr prerobené na elektrický pohon. Ale zároveň tu máme aj unikátny stroj, ktorý bol poháňaný vodou a ten bol v prevádzke ešte do roku 1960. Povrchová expozícia v tejto časti je rozdelená aj na horný a dolný areál. Dolný areál sprístupňujeme návštevníkom v letných mesiacoch, kde si môžu pozrieť banskú techniku v podobe nakladačov alebo lokomotív využívaných na prácu v podzemí v druhej polovici 20. storočia. Naša podzemná expozícia ponúka priestory z druhej polovice 17. storočia a končí sa v priestore tzv. Moderného baníctva, kde je technológia z druhej polovice 20. storočia. A to je to asi najväčšie lákadlo pre všetkých návštevníkov, ktorí sem chodia. Teda zobrať si prilbu, vlastnú lampu a ísť sa pozrieť do skutočných priestorov, kde možno aj pred viac ako 300 rokmi človek hľadal striebro a zlato. Čiže naozaj vidieť ukážky práce, ktoré naozaj pripomínajú stredovek, a pozrieť sa do priestorov, kde ešte pracovali naši dedovia a otcovia, tak toto všetko sa dá vidieť práve u nás. Pre mňa najzaujímavejší priestor v tomto múzeu je tzv. Dovrchná chodba, alebo tiež sa jej hovorí úpadnica. Pretože není veľa miest na svete, kde človek kráča smerom do kopca a napriek tomu ide stále hlbšie a hlbšie. Baníctvo prilákalo okrem ľudí pracujúcich do podzemia aj množstvo vzdelaných ľudí, ktorí pracovali na technologickom vývoji. A preto v meste Banská Štiavnica bola napríklad založená aj Banská škola a neskôr aj Banská akadémia. Boli tu vyvinuté rôzne technologické vynálezy. A ešte dodnes mnohých ľudí lákajú štiavnické tajchy, teda vodné nádrže, ktoré zbierali vodu, ktorá sa používala pre potreby baníctva v minulosti. A naše brány v priemere prejde okolo 40 000 návštevníkov ročne. V dnešnej dobe toto miesto by potrebovalo modernizáciu, hlavne v podobe moderných informačných technológií, ale tiež rozpohybovania mechaniky. Čiže je tu veľké množstvo starých strojov, ktoré sú statické a bolo by im treba vdýchnuť nový život.